Je to neuveriteľný nález. V jamách mali policajti nájsť až 13 vriec plných mincí. Išlo o úplnú náhodu. Báger pracoval na skládke nedaleko Hrona, prehlboval kanál a pri vyberaní zeminy narazil na vrecia. No tam sme si bagrovali taký kameň a našiel. Áno, počul som to, že sú tam nejaké policajné auta, ale údajne tam niečo, náš rybár mi to jeden hovoril. Podľa našich informácií vykopali celkovo 13 vriec, v ktorých bolo viac ako 28 000 dvojeuroviek. Malo by ísť o falošné mince. Vzhľadom na prebiehajúce vyšetrovanie nebudeme k tomuto prípadu poskytovať žiadne bližšie informácie. Páchateľ si zrejme myslel, že je to dobrý úkryt, na pozemok sa po ceste dostať nedá, zvyčajne tam je spustená rampa. Používa ho ako skládku zeminy povodie Hrona, bežne sa tam preto ľudia nepohybujú a tak si zrejme myslel, že k zakopaným vreciam sa nikto nedostane. Tá sú ľudia vynaliezaví strašne. Tam ten piesok berú ozaj len keď potrebujú vodári alebo povodie Hrona. A ináč tam neberú nikto nič, nemôže tam chodiť. Vrecia s peniazmi skončili na polícii. Kto ich do jamy zakopal a čo s nimi plánoval ďalej urobiť, je predmetom vyšetrovania. Sfalšovať mince a ešte v takomto množstve nie je vôbec jednoduché. Zrejme tak pôjde o organizovanú skupinu. Pre televíziu Joj, Katarína Kováčiková.